Během natáčení se vás často ptáme, co byste chtěli popřát všem lidem na planetě. Já vám přeju hezký Vánoce, šťastný nový rok a sledujte tuto televizi, mějte se rádi a pracujte na tom, aby nám bylo lépe, aby jsme nebyli tak strašně materiální. Každý by měl se snažit nestydět se ráno vstávat a jsme zase u toho. Prostě to, co nechci, aby dělali lidi mě, tak aspoň v základu se snažit nedělat okolí a když chybuju, tak chtít slyšet, že to je chyba a chtít ji nedělat. No, já myslím, že vždycky je dobrý začít u sebe. Když začnete u sebe a vy se budete cítit dobře a vyrovnaně a budete dělat věci, které vám dávají smysl, tak je velmi pravděpodobný, že se to přenese dál. Jsem i moc ráda za to, co vy děláte, protože si myslím, že jen víc a víc a víc dobrých zpráv do světa. No, kež ta vaše jiskra vzplane a zahoříme všichni. Buďte šťastní a dělejte lidi šťastnýma. A děláte to tím, že prostě mluvíte s nima, to je nejdůležitější. Mluvíme spolu prostě. A teraz bychom jménem Alatra TV my rádi zaželali něco vám. Milí diváci, za celého srdca vám prajem krásné a požehnané sviatky. Nech nájdeme vo sebe skutočné šťastie. To, ktoré nie je závislé od vonkajších okolností. Nech vás láska a požehnanie sprevádza nielen počas Vianoc, ale každý jeden všedný deň. Potom každý deň bude sviatok. Každému človeku prajem lásku, aby sebe dokázal objaviť ten prúd tej lásky, rozvíjať ju a proste deliť sa s ňou, šíriť ju ďalej a jednoducho žiť v tej láske. Želám každému jednému človeku na tejto krásnej modrej planete, aby žil život plný lásky, šťastia a radosti a videl v druhom človeku svojho brata. Všem lidem bych chtěla popřát, aby pochopili tak jako já, že je jenom jedna pravda. Ta pravda je u Boha. A každý člověk má možnost tu cestu k té pravdě najít, bude-li si číst také s Alatrou. Dobrý den, drazí přátelé. Rok se nám chýlí ke konci, ale ta všeobjímající láska Boží, která námi proudí, ta, díky níž jsme jedna velká rodina, v nás přetrvává na pořád. A proto bych vám všem chtěl popřát krásné svátky, protože Vánoce jako takové jsou pro některé svátek dárků, materiálních přání, ale pro ty, kteří žijí láskou Boží, je to více než svátek. Taktiež bych to chtěla spojit s tím, že každému člověku vrátane mě prajem odvahu. Odvahu ísť, vstať a prekonat to svoje vědomí, ty myšlenky, které nám prichádzajú, zdorovať tomu a jednoducho prekonávať to zlo v sebe a vyberať si vždy tú lásku. Proste žiť v tej láske a harmonii, pokoji a šíriť ju vôkol seba. Chcel by som všetkým ľuďom na svete popriať, aby sa im darilo. Aby ste našli uvnitř seba vnitřní štěstí, nekonečné vnitřní štěstí. Harmoniu a mír ten v nás. A keď to všetko bude v nás, tak to bude všade okolo nás. Prajem nám všetkým, aby sa stal tento svet lepším miestom pre život. Aby se dívali na ty věci prostě z lepší stránky. A ať už je ten život jakýkoliv, především je to radost. A už můžeme děkovat jenom za to, že tady jsme a máme šanci prostě žít. Máme šanci se vrátit domů. Ať každý následující den stráví více v pocitu štěstí a lásky. Ať každý následující den je více radostnější než ten předchozí. Aby rozvíjali v sebe ten cit, který máme každý v sebe. A ten cit se volá láska. Láska, která nemá hranic, která je bez podmínek, která nie je žiarlivá, která se nevystatuje a nenadúva, ktorá sa nespráva neslušne a nevyhľadáva svoje vlastné záujmy. Láska, ktorá ide zo srdca a ktorá je pre všetkých. Všem lidem do nového roku přeji, aby se cítili dobře.
a vyžili lehce, bez zbytečné přetvářky, bez zbytečných starostí. Aby uvnitř sebe pocítili světlo a toto světlo šířili dále, aby měli stále úsměv na tváři a ten provázel každý jejich nový den. Aby ten krok, prvý krok neodkladali, aby stali a išli a počúvali nie hlas vo vedomí, ale ten tichý šepot, ktorým hovorí, čo je toto skutočné. Tak no, to vám prajeme. Tak. Všechno dobré, hodně lásky a spokojenosti. Hodně radosti, štěstí a vnitřní lásky. Abyste objevili své štěstí. Štěstí, které nikdy nekončí. Abyste si našli chvílku, možno v časoch, keď zvyknete sumarizovat, jaký byl rok a čo v budoucím roku a možno se zamyslieť, kto som. Za mňa je veľmi dôležité, aby človek si položil túto otázku a možno sa zamyslel nad tým, čo je skutočne zmyslom jeho života. Pretože si myslím, že keď si tú otázku človek začne klásť a položí ju aj tak hlbšie, tak príde na veľmi dôležité odpovede sám pre seba, vďaka ktorým dôjde aj k skutočnému naplneniu a šťastiu. Tak vám prajem do nového roka, aby ste sa skutočne naplnili a boli šťastní. Aby se všichni cítili dobře, aby je potkalo to nádherné štěstí, které potkalo v životě i mě, a to je objevení toho, čemu my říkáme vnitřní alatra, což není nic jiného než to nejkrásnější, co si člověk vůbec dovede představit, co dovede pocítit. Je to ta nejhlubší radost, kterou si člověk vůbec v životě dokáže vybavit. Tak přesně to je. To se skrývá pod slovem alatra a to bych přála všem lidem prožít, procítit, zažít. Hodně spokojenosti, lásky, štěstí, ať jsme všichni zdraví. Veľa lásky, vnútorného pokoja a šťastia. Veľa lásky k všetkým ľuďom na svete, bez rozdielov. A aby našli ten vnútorný pokoj v sebe, ktorý každý v nás má. Veľa dobra, veľa lásky, aby si ľudia navzájom pomáhali, boli k sebe lepší a vybudovali túto spoločnosť oveľa lepšou, ako je teraz, aby zmenili spotrebiteľský postoj spoločnosti na ten tvorivý a verím, že potom sa nám bude spoločne lepšie žiť aj dýchať. Veľa šťastia, veľa lásky, porozumenia. Aby každý z nás dokázal byť šťastný v každej situácii. Ať se v materiálním světě děje cokoliv, každý z nás může být šťastný. Rada by som vám zažovala všetkým do nového roku hlavně veľa šťastia, lásky, ale vnútorného šťastia a lásky. To je to, čo z nás robí skutočných ľudí. A bola by som šťastná, keby všetci ľudia pocitili v sebe túto nádhernú lásku, tento zdroj, ktorý všetci v sebe nesieme, a odozdávali to svetielko ďalej. Aby pocítili aspoň na chvíľočku, čo je to skutočná láska. A aj fakt, aby pochopili fakt, že to nezávisí len od vonkajšieho sveta, teda okolitých ľudí, ale závisí to priamo od nich. Aby sme sa mali viacej radi, aby sme sa spolu viacej rozprávali, veľa lásky, a hlavně, aby jsme se všichni spojili. Veľa lásky, šťastia a života v jednote. A krásnu budúcnosť. Aby jsme se delili tým najlepším, tým najkrásnejším, čo v nás je. A to je láska. Aby jsme se naučili oddelovať rozum od citu. Aby jsme prežívali lásku, sami sa touto láskou naplňali. Aby sme túto lásku darovali ďalej druhým ľuďom. Aby sa viac milovali a viac si pomáhali a rezonovali medzi sebou. Rád bych všem lidem na planete přál z celého srdce hodně lásky a štěstí. Nic jiného nepotřebuje. A nech vo vašem srdiečku bude veľa, veľa radosti a veľa lásky, lebo láska spája všetkých ľudí. Aby tí, čo hľadajú pravdu, aby našli znalosti alatra. Pretože znalosti alatra tie otvárajú dvere k skutočnej slobode a tým a
aj k spoločnosti, ktorá je postavená na tvorivom základe, na láske, dobre, šťastí, na ľudskosti. To, čo nám všetkým chcem popriať, je vytvorenie krásnej, šťastnej, harmonickej, tvorivej spoločnosti, založenej na duchovno-mravných hodnotách. Aby sme pochopili, že je to možné a jednoduché, na to potrebujeme mať znalosti. A tie sú v knihách Anastázie Nových, vysielaniach s účasťou Igora Michajloviča Danilova a v prapôvodnej fyzike Alatra. Ale všetko začína od výberu človeka, od každého jedného z nás, od našej vnútornej práci na sebe, aby sme boli šťastní. Aby žili v mieri, láske, harmonii, aby nikto netrpel hladom, akýmkoľvek nedostatkom. Aby sme všetci ľudia žili v priateľstve, aby sme si pomáhali, aby sa nám darilo vytvárať tu a teraz tvorivú spoločnosť. Ja by som všetkým ľuďom chcela popriať, aby sme všetci opäť začali byť skutočnými ľuďmi. Aby sme sa jeden druhému otvorili, chovali sa k sebe s láskou a úctou, aby sme si uvedomili, že v skutočnosti sme si všetci priateľmi a rodinou. Ak sa takto začneme k sebe všetci navzájom chovať, veľmi rýchlo zmeníme tento svet na krásne, láskyplné miesto, v ktorom je radosť žiť. Dnes, vďaka znalostiam uvedených v knihe Anastázie Nových, je možné vytvoriť takúto spoločnosť, kde vládnu morálne a duchovné hodnoty. Želám vám krásne sviatky a život plný lásky. Ďakujem. Milovať každého človeka na tejto zemi, lebo je milión vonkajších rozdelení, ale to vnútorné nás spája, čo je v každom vnútri. A to je ten Boh, to je tá Alatra. A všetci sme si veľmi blízki, tak poďme sa len tak jednoducho milovať. Alatra spojuje!